klimatická katastrofa sa nás určite dotkne, je len otázka času kedy, takže nebuďte ľahostajní prosím k vášmu životu a životu vašich blízkych a buďte pripravení na takúto katastrofu. V podstate, ako byť pripravený? Predovšetkým treba byť pripravený mentálne. To znamená mať informácie. Ak máte informácie, viete sa pripraviť teda aj iným spôsobom a mať pripravené batohy, mať pripravené veci, ktoré vás zachránia, ktoré vám umožnia prežiť minimálne tých 72 hodín. Ale o tom si povieme bližšie o chvíľočku. Tak, Soni, ako by mal správne vyzerať taký evakuačný batoh? Ako vidíte, máme tu nachystané minimálne 3 evakuačné batohy. Ja som doniesla teda svoj evakuačný batoh a manželov batoh. Ten mužský batoh je viacej technicky zostavený a je viacej zostavený takticky, kdežto môj batoh je viacej zamoraný na zdravotnícke záležitosti a na prípravu jedla a udržanie tepla. Okrem toho, že batohy máme obidvaja pripravené vlastne hneď v chodbe vo veľkej skrini, tak máme tam stan, lebo vo vnútri batohov máme spacák a máme tam samonafúkovacú karimatku a každý jeden z nás má ešte vlastne pripravené takýto oblečenie, o ktorom si povieme o chvíľočku bližšie, ktoré je vákuovo zabalené a je tam aj letné, aj zimné oblečenie alebo tzv. Prechodové oblečenie. Dôležité, že to vodotesne zabalené. Áno, je to vodotesne zabalené a postupne, ako budeme si ukazovať ten evakuačný batoh, tak uvidíte, že vlastne všetky predmety alebo všetko to, čo sa tam veci nachádza, sú väčšinou zabalené vodotesne. Prečo vodotesne vlastne? Povedzme si. Pretože nepočítame s tým, že to je len suchá záležitosť. Počítame, že budú obdobie dažďov. Že treba budeme mať, čo sa môže stať práve v oblastiach, či je to východ alebo je to juh Slovenska, sú to rôzne záplavy. A vy budete mať jedinú možnosť zobrať práve len toto a ísť. Ako náhle bude pršať, tak tým pádom vám to všetko premokne. Čiže dôležité je to ozaj mať zabalené vodotesne. Janko, možno, že si môžeme povedať niečo o oblečení, ako by malo byť zostavené oblečenie, tak aby sme toho nemali veľa, ale aby bolo funkčné a aby sme v tom dokázali prežiť. V našich podmienkach musíme vždy počítať aj so snehom a mrázom, čo je dôležité, takže ten batoh si pripraviť skôr na zimu a mať ho celoročne tak pripravený. Ja mám napríklad batoh komorový, nemu si ešte niečo povieme. Môj batoh má zhruba 40 litrov, mám ho zabalený podľa toho tak, aby som ho len schytil a mohol hneď utekať z domu. Takže keď ho ja schytím, utekám v pyžame z domu, tak mám vpredu pripevnené topánky a na boku mám ešte čapicu. Prvé, čo spravím, keď vybehnem z domu, nečakám, že sa mi to stane niekedy cez deň v 30 stupňovom teple, takže ho mám zabalený na zimu. Dôležitá je tá vrchná kapsa, takže som pripravený na noc. Prvé, čo spravím, keď vyjdem z domu a je noc, vyťahnem si čelovku. Klasická čelovka. Dám si ju potom, je vonku zima, dám si čelovku. Čo je dôležité si uvedomiť, že pri mraze veľmi rýchlo skrehnú ruky. Druhú vec, čo spravím, tak si šiahnem po rukavice, ak som vonku. Tie mám zabalené vždycky vpredu. Toto sú jednoduché tenké rukavice, vetroodolné, rýchlo schnúce, ktoré mi už výrazne spomalia skrehnutie rúk, keď sa budem obliekať. Druhú vec, čo spravím, tak batoh otvorím. Prvú vec, ktorú mám na vrchu batohu, je lekárnička. O tej si povieme potom, keď vlastne si predstavíme batohy ako také a rozoberieme si to úplne podrobne, ako by mala vyzerať lekárnička, poprípadne minimed kit alebo tzv. Traumatická lekárnička. Tak, topánky mám zabalené vodotesne na skobe. Aké topánky by vlastne mali byť? Topánky, aké podmienky by mali spĺňať? Mali by byť membránové, to znamená vode odolné alebo vodotesné, s nejakou membránou, ako je napríklad Coratex. Ja mám topánky kategórie A, čo nedoporučujem, pretože nemajú spevnený členok, ale čo by som určite doporučil sú topánky kategórie B, ktoré sú ľahučké a majú spevnený členok. Čiže keď ja nie som zvyknutý chodiť na treky, ako chodím ja, tak je vhodnejšia tá bečková obuv kvôli vyvrtnutiu členku, že tá obuv je pevnejšia. Určite doporučujem investovať v takejto obuvi, toto je tzv. Celoročná, čiže vydrží vám to aj zimu, vydrží vám to leto, nohy sa v tom nepotia, krásne to dýcha a vydrží to aj teda vodu.
veľmi dobre. A tým pádom vlastne máte jedine, čo je nevýhoda, ak by ste chceli ozaj ísť po veľkých skalách a veľkom snehu a ľade, tak tu potrebujete dať mačky, ale to nemusí byť súčasťou. Mačky by som nedával. Áno. A čo je dôležité je práve podrážka, tá by mala byť gumená, to máme napríklad u výrobcu Vibram, ale sú aj iné podrážky. Dôležité, aby bola protisklzová, aby som dokázal sa pri mokrej skale, aby som nepočúkol. To je najdôležitejšie. Vyjdem, prvé čo chytím do ruky z batohu je vždycky lekárnička. A potom idem po vrstvách, že horolezci majú tzv. Cibulový systém. Komorový. Alebo čo sa týka oblečenia, cibulový. Aha. Takže prvé čo chytím, mám zabalené tričko, klasické, funkčné tričko. Tričko môže byť s krátkym rukavom alebo dlhým rukavom. Toto je funkčné tričko s krátkym, keďže mám ten ruksak pripravený na všetky 4-ročné obdobia. Čo znamená funkčné tričko? Funkčné tričko znamená, že buď rýchlo schne, alebo keď je mokré, tak ešte hreje. Takže máme také dva základné materiály na funkčné spodné prádlo. To sú syntetické materiály, ako je napríklad polyester, to je napríklad toto tričko, alebo sa používa veľmi často Aj zmes? aj zmes Je merino a? merino vlna, alebo len čistá merino vlna. Výhoda merino vlny je v tom, že aj keď namokne, tak ešte drží svoju teplnú izolovanosť. Nevýhoda je trošku, že mám taký ten Jemne pichlavý taký efekt. jemne pichlavý efekt a mám taký ten mokrý efekt, že tá vlna neschne tak rýchlo ako ten polyester. Čiže to mám tričko, potom mám funkčné spodné prádlo s nohavicami tiež funkčnými, nebudem rozbalovať. To by bola taká moja prvá základná vrstva. Potom potrebujem samozrejme ponožky. Ponožky tu mám dvoje. Ja mám podkolienky, jedny tenké, tie by som mal mať, tieto sú zrovna polyesterové, elestanové, ktoré by som použil v teplejšom počasí alebo pri nejakom dlhšom pochode. A ponožky hrubé, ktoré budem používať, keď postávam, keď sa zrovna nepohybujem alebo keď idem spať. A tu už je ozaj merino. To už je merino vlna. Rozhodne nedoporučujeme do toho batohu dať si obyčajné bavlnené ponožky, pretože tie veľmi nedržia teplo, skôr schladnete v nich a neodsávajú vôbec vlhkosť. Tak vlna a bavlna v týchto situáciách nie je vôbec vhodná. Ona sa skôr používala, lebo neboli iné materiály, ale s tým, ako sa vyhodnotili všetky možné horolezecké prípady úmrtí, tak sa zistilo, že ten, kto je suchý, ten prežije. Presne. Že to by bola moja prvá vrstva. Potom idem do druhej vrstvy. Druhá vrstva môže byť izolačná alebo softshellová. Toto je napríklad klasická izolačná vrstva, fleeceová bunda. Fleece z toho dôvodu, že izoluje a rýchlo schne, že je to tiež syntetické vlákno. Na tú izolačnú vrstvu si dám nejakú vodeodolnú alebo vetroodolnú vrstvu. Najčastejšie softshellovú. To je tá vrstva, ktorú nosím najčastejšie. Ja to mám v takomto pytlíku. Mám tam softshellowú bundu a softshellové nohavice, tenučké. A na tých nohaviciach mám už pripravený prakticky taký nožík, teda multitool. Mám tam pilník, mám tam kombinačky, mám tam nejaký šrobovák, čo sa mi vždycky zíde. V podstate s týmito vrstvami dokážem žiť od 20 do 10 stupňov. Viem sa pekne zazizolovať, je mi v tom teplo, je to priedušné, dýchavičné. Ak nastane mráz, tak samozrejme potrebujem ďalšie vrstvy, hej. Na tieto vrstvy si môžem dať ďalšiu izolačnú vrstvu, môžem si tam dať napríklad také izolačné nohavice. Čo sa týka izolačných vrstiev, tak poznáme dva materiály, sú také dva najpoužívanejšie materiály, syntetické a paperové. Toto sú napríklad také paperové kraťase, ktoré izolujú. Nevýhodou peria je to, že keď nám zmokne, tak neizoluje. Že peria musí byť vždy suché. Tu bola pérová vrstva, a toto je napríklad syntetické izolačné nohavice. Tie vypadajú takto. Oni vypadajú ako pérové, ale tá vnútra
to vnútro je zo syntetického materiálu, z takej syntetickej vaty. No, keď začne fúkať vietor, keď začne pršať, tak potrebujem nejakú vrstvu, ktorá je vode odolná, respektíve vodotesná a vetruzdolná. A v tom prípade prichádza do úvahy iba hard shell, to je ďalšia vrstva. Hard shellov je aj viacej vrstiev. Tá hard shellová vrstva by mala byť tiež priedušná. To znamená, že tá hard shellová vrstva má nejakú membránu, ako napríklad Gore-Tex, že tu má napríklad hard shellové nohavice. Tieto sú napríklad ľahučké, dvojvrstvové. Keď hovoríme o hardshelle, tak väčšinou na trhu sú dostupné dvojvrstvové alebo trojvrstvové typy oblečenia hardshellových vecí. Výhoda dvojvrstvových hardshellových vecí je, že sú ľahučké. Nemajú takú váhu a svoju účel vždycky splňa. Toto sú hardshellové nohavice. Pretože aby ste nemali ťažký ten ruksak alebo batok, teda ako o tom hovoríme, tak pak potrebujete investovať do vecí, ktoré sú praktické a ktoré vás ozaj zachránia. Tak. Toto boli hardshellové nohavice, hardshellová bunda, tiež maličká ľahučka, vytiahnem a môžem si rovno nasadiť. Sami vidíte, že je to balené ozaj v malinkých takýchto vrecuškách, ktoré sú zase tiež vode odolné a všetko ostatné môžete vlastne takýmto spôsobom si naskladať. Áno, tieto veci možno, že stoja nejaké korunky, ale keď sa budeme na to pripravovať postupne, tak budeme si môcť za každým niečo kúpiť. Lepšie si kúpiť praktické veci, ktoré vám pomôžu a zachránia vás, ako si kúpiť čokoládu alebo veľkú hlúposť. Do čoho sa naozaj oplatí investovať je zrovna tá hardshellová vrstva. To hovoria horosti, že to je tá vrstva, ktorá zachraňuje život. Pretože po tú hardshellovú vrstvu si ja môžem už dať akúkoľvek izolačnú alebo akúkoľvek softshellovú vrstvu. To je tá najdôležitejšia. Tá hardshellová vrstva ma chráni aj do mrazu. Môžem ju nosiť do minus 5, minus 10 stupňov, keď som na pochode. Pokiaľ je väčší mraz, tak tu mám ešte izolačnú vrstvu, vonkajšiu. To sú takéto syntetické nohavice. Ktoré sú už naozaj už veľké. Už sú nemotorné, už sa aj ťažko balia. Už aj prichádza váha. A finálnu izolačnú vrstvu mi tvorí vlastne taká veľmi hrubá páperová bunda. Výhoda tej páperovej bundy je práve v tom, že sa vlastne nafúkne. Ono teraz vypadá veľmi tenko, ale za pár minút sa dofúkne. A keď si dám tieto všetky vrstvy na seba, tak som chránený do minus 30 stupňov. Ty si to nedávno aj vyskúšal veľmi dobre. Áno, skoro som sa... Pred 2 Ani to mi nestačilo. Takže ale, hovorím, pokiaľ je vietor, pokiaľ je mráz, tak tých vrstiev nikdy není málo. Samozrejme potrebujem niečo aj na ruky v takom mraze. Takže toto by bola moja prvá vrstva. Potom si môžem na to dať ešte druhú vrstvu. To vypadá nejak takto. Kožená rukavica s poriadnou počívkou. Toto je z vlny. Pokiaľ mi ani to nestačí, tak ešte si na to môžem dať palčáky. Tie vypadajú takto. To je len taká v podstate hardshellová vrstva na ruky. Tí, ktorí robia skialpinizmus, tí, ktorí robia horolezectvo. To poznajú. Áno, poznajú veľmi dobre. Samozrejme, že toto je oveľa profesionálnejšia výbava, pretože Janko sa venuje takýmto aktivitám aj ako lekár, čiže môžete, samozrejme, že vy si môžete urobiť iné zloženie, ale toto je asi také to najideálnejšie, ktoré by teda mohlo byť. Pokiaľ máte napríklad, ja nemám v tomto svojom batohu spacák, nemám tam ani stan, preto tu mám takú hrubú izolačnú vrstvu. Pokiaľ vy si zoberete ten spacák alebo stan, tak nepotrebujete takú veľkú vrstvu. Je v podstate zbytočná. Potom si môžem ešte povedať. V podstate to sú všetky vrstvy, čo ja mám. Čo ešte mám? Vzhľadom k tomu, že mám len ľahké malé topánky, keďže to mám na všetky 4-ročné obdobia, tak ja som tam zavolil ešte gamaše. Gamaše ma chránia pred tým, aby mne vnikol sneh do tej boty. Oni aj trošku izolujú. Čo ukázať.
To je tiež v podstate z harčelu, je to tiež s Coratexom. To mi chráni nohu pred tým, aby tam nevnikol sneh. Vynikajúce. Ja mám ten batoh pripravený na zhruba 7 dní. Ako vidíte, keď som vybral všetky tie veci, tak sa zrazu zmenšil ten objem toho batohu na polovicu. Na polovicu. Čo máš teda na spodku? Nemusíš to asi vybalovať, alebo sa Na v tom spodku chvíľku budeme hovoriť? Na spodku mám ešte proviant, zhruba na 7 dní. Áno. Mám tam jedlo sušené mrazom, na ktoré ale má tú nevýhodu, k tomu jedlu si možno ešte niečo povieme. Áno, to si povieme určite. Má tú nevýhodu, že sa musí zaliať teplou vodou. Ako viem, v takých situáciách voda nemusí byť dostupná. Čo by rozhodne mal v tom batohu byť nejaký ešus. A čo nesmie chýbať, je samozrejme zásobník na vodu. Zásobník na vodu. O tom si tiež budeme hovoriť ešte. Tak. Čo sa týka zásobníku, ja tam mám 2-litrový Camelback. A to vypadá takto. Pardon. Zásobník na vodu. Nevýhoda takýchto zásobníkov je, že zvyknú zamrzať. A preto tam mám aj termosku. Tak. Čo máme tie veci na bok? Dobre, poďme si asi, poprosím režiu o prvý obrázok. Poďme si povedať, čo vlastne ten evakuačný batoh by mal mať. Predovšetkým by mal slúžiť na záchranu, ochranu. Mala by tam byť voda a jedlo. Ja poprosím druhý obrázok, režiu. Malo by tu platiť pravidlo troch. Čiže ten batoh evakuačný by ste mali mať predovšetkým 3 zostavený tak, aby ste vydržali 3 hodiny v extrémnom počasí. Vhodné oblečenie, dneska sme si pred chvíľočkou o ňom povedali. Mali by ste vydržať 3 dni bez vody. Zdroj pitnej vody, filter na vodu, alebo teda vak na vodu. A vedieť nájsť, získať vodu, čiže byť pri najbližších zdrojoch vody. Tretie pravidlo, byť 3 týždne bez jedla. To znamená mať pripravené potraviny a mať zručnosti o získavaní potravín. Poprosím obrázok ďalší. Čo má poskytnúť ten váš evakuačný batoh? Je to jedlo, vodu, prístrešie, prvú pomoc, o ktorej si budeme hovoriť zvlášť, ochranu, komunikáciu, nástroje, rôzne technické, oblečenie, to sme si povedali, hygienu, osobné cennosti a predovšetkým dokumenty. Zo skúseností, ktoré máme zo zahraničia, už vieme, že bez dokladov jednoducho byť nemôžete. Poprosím režiu na seba. My tu máme pripravené ešte teda ďalšie 2 batohy a teda 3. Každý jeden člen rodiny vlastne by mal mať svoj vlastný batoh. V tomto prípade to platí aj o deťoch. Čiže aj detský batoh by ste mali mať takto nachystané. Rozoberať detský batoh dneska nebudeme, ale povieme si teda, čo by tam malo byť. Rozhodne najobľúbenejšia hračka vášho dieťaťa. Malo by tam byť nejaké hygienické potreby. Ak dieťa nosí voľakú plienku, tak určite náhradné plienky. Malo by tam byť náhradné oblečenie, minimálne spodné oblečenie, čiže ponožky, voľaké nohavičky, vrchná vrstva, spodná vrstva, voľaká teplá vetrovka, alebo minimálne, ak viete, tak zabaliť aj malú deku. Pri deťoch, ktoré ešte vlastne začínajú jesť, čiže od kojencov vyššie, tak mala by tam byť voľaké základné potraviny, ako detská výživa, jednorázové dávky, potom voľaké obľúbené mňaminky, ktoré máte kukuričné šúlky, alebo sú tam napríklad voľaké mňaminky ako sladkosti, ktoré to dieťa má rado. Pretože pri týchto situáciách tie deti ozaj prichádzajú do rôzneho šoku a sú v strese. A práve tieto sladkosti alebo proste obľúbená hračka ich ozaj vie veľmi upokojiť a zachrániť. Čiže v detský batoh ozaj treba zase pripraviť podľa veku toho dieťaťa. A mať tam ešte malinkú fľaštičku vždycky s vodou, pretože tú vodu môžete použiť na pitie, ale aj na rozrobenie rôznej potravy. Čiže detský batoh.
Tie batohy môžeme zostavovať, tak ako Janko povedal, od 30 litrov až do 70 litrov. Ale podľa našich skúseností, ako vieme, tak tie batohy, ktoré sú viacej ako 30 litrové, už ozaj na hmotnosť a na nosenie na niekoľko kilometrov cesty sú veľmi náročné. A málo kto z nás je tak dobre trénovaný, že tie batohy môže takýmto spôsobom uniesť. Váha je dôležitá, pretože každé kilo cítim pri tom pochode, ak sa náhodou musím presúvať peši. A na záver by som poprosil režiu, aby nám pustila ešte posledné video. A to je výzva vedcom, politikom, novinárom a všetkým úprimným ľuďom, aby sme tie klimatické zmeny prežili s čo najmenšími stratami. Vzhľadom na to, že si plne uvedomujeme závažnosť a príčiny klimatických zmien, ktoré každým dňom zasahujú stále väčšie územie celej našej planéty, apelujeme na širokú odbornú aj laickú verejnosť, aby sa vo vlastnom hlbokom záujme o svoj život zoznámila s faktami a predikciami vo fórach zverejňovaných na platforme projektu Tvorivá spoločnosť. Okrem toho žiadame všetkých, ktorí máte vo svojich rukách najväčšie možnosti. Začnite nahlas hovoriť o tomto veľmi vážnom probléme. Nasmerujte finančné prostriedky a pozornosť odpovedných vedcov celého sveta na skúmanie a riešenie skutočnej príčiny zmeny klímy a zasaďte sa na vytvorení podmienok pre vznik Medzinárodného vedeckého centra. Zabezpečte ukončenie všetkých konfliktov a zjednotenie ľudstva na báze ľudskosti. Jediné, čo potrebujeme, je naše zjednotenie s cieľom prežiť ako ľudia. Keď sa my, obyčajní ľudia, prestaneme báť a postavíme sa za seba, svoje deti a našu spoločnú budúcnosť, nič pre nás nebude nemožné.